Dnes viem, že som sa hlboko mýlila. Ja som sa hlboko mýlila, pretože región od regiónu tie potreby sú iné a ja ich nedokážem pomenovať proste z tej Bratislavy. A ja som, akože, ja som sa narodila v centre Bratislavy, celý život som žila v centre Bratislavy. Hej. Ja som proste Bratislavčanka. A trvalo mi dlho, relatívne dlho, kedy som dospela k názoru, že ja som sa hlboko mýlila. Ale viete, že toto je ďalšia vec, ktorú nedokážu politici povedať, že mýlil som sa. Proste, áno, na základe dát, na základe toho, že som si pozrela, ako veci inde fungujú, dnes viem, že som sa mýlil, je mi to ľúto a dnes si myslím toto, veď to nie je slabosť povedať, že mýlil som sa, urobil som chybu, ľudia proste robia chybu, ale je obrovské prekliatie, keď to politici nie sú schopní povedať, pretože to berú ako prehru. Som Marek Boka a toto je Zemplínsky dialog. My nemôžeme čakať na Bratislavu, že nás Bratislava spasí. Tu je strašne veľká mafia na Slovensku. Dialóg, ktorý je hlasom Zemplína. Niekde je to akokoľvek ťažké, tak človek proste musí ísť ďalej. A celého východu. Zmena je až tá, ktorá je reálna. Nielen tá, ktorá je sľúbená. Spoločne hľadáme riešenia, ako posunúť vpred východné Slovensko. V dnešnom Zemplínskom dialogu by som tu veľmi rád privítal Luciu Ďuriš-Nicholson, ktorá založila stranu Jablko, europoslankyňu. A neviem, či vy si spomínate, ako my sme sa spoznali, to bolo tesne po Kuciakovej smrti, keď boli tie aj farmárske protesty. Ja som s farmármi vycestoval aj za vami do Moldávy nad Bodvou. No a tam som proste spravil taký kardinálny prúser, že som povedal, že pani Sulíková. Proste viem urobiť prvý dojem na baby. Viete, áno, ale zapamätala som si vás vďaka tomu. Čiže to mi vždy išlo. No a vy ste v tom momente vyťahli z kabelky taký kalašníkov a pekne, inteligentne, sofistikovane ste do mňa proste napálili celý zásobník. Také, akože fakt proste slušne na úrovni, ani ste nedvihla hlas. Kolega vedľa mňa, čo bol, tak sa ešte chcel ma zastať, že ale však nemusíme takto. A ste vyťahli proste ešte pištoľ a poslaný na ste aj do neho strelili. Rána istoty, hej. Aj. No, čiže... ale spätne, a trošku som sa vtedy aj hneval na to, ale potom som si uvedomil, že predsa len baby to majú v tej politike o mnoho ťažšie. Vnímate to vy takto? Ako... Že zamieňajú si ľudia s tými šéfami a predsa, ako pri chlapovi by sa, keď sa to stane pri chlapovi, že si pomýli meno, tak nič sa nedeje. Tu, jak mi sedel Rišo Sulík, tak som ho volal Rado, po miestnom Saskarovi Radovi Gecim a nič sa nedialo, proste tak úsmevne to zobral, však nič sa nedeje. Vnímate, že je to ťažšia situácia pre byť ženou v politike? A viete, čo mám k tomuto takú milú príhodu, že ja som teda druhýkrát vydatá. Môj manžel sa volá Peter Ďuriš a my sme išli do Liptovského Mikuláša vtedy na nejakú cyklojazdu, ktorú som ja organizovala, lebo sme obidvaja cyklisti, teda to bola saskarská záležitosť vtedy ešte. A na hoteli nás už vítali s tým, že majú pre nás proste pripravené akože izby a že je to teda na pána Nicholsona. Takže a to sa nestalo raz, že môjmu manželovi, ktorý môj teda druhý manžel, volá sa Ďuriš, ho volajú že Nicholson, hej. On by sa na to mohol tiež uraziť, ale neuráža sa. Ja si presne nepamätám, že som do vás vypálila ten kalašníkov. Aspoň ja som sa tak cítil. Trochu, hej, možno ste sa tak cítili, ale akože, ja si na to až takto nespomínam. Hej. V každom prípade, akože, podľa mňa nie je úplne dobré nad tým plakať. To, že ženy to majú akože ťažšie v tej politike, to je nespochybniteľný fakt, pretože je ich jednoducho v tej politike málo. A pretože na Slovensku ešte stále sme si nezvykli na to, že žena môže byť vo verejnej funkcii, že žena môže mať nejaký názor, ktorý si presadzuje. Mne sa to stávalo x-krát v parlamente, že keď som mala nejaké také akože vášnivejšie prejavy, lebo som ten typ človeka a buchla som si napríklad pritom do toho kecpultu v parlamente, tak samozrejme hneď som bola hysterka. Muž, ktorý tam stojí a búcha do toho kecpultu, tak to je ten hrdina. Čo dobre zrobil. Áno, to je ten, čo dobre zrobil, presne.
aby som to po vašom povedala presne. No a ja som bola vždy proste za ukričanú hysterku a pritom som chcela prakticky povedať to isté, len proste spôsobom, ktorý možno, že bol vášnivejší. Takže áno, ako to hodnotenie tých žien v tej politike je proste iné. Myslím si, že je to hlavne kvôli tomu, že nás je stále málo. A potom, ja napríklad nie som zástankyňou kvót. Ja si myslím, že je dobré, aby prirodzeným spôsobom ženy išli do politiky. Ženy to v mnohom odrádza, aj kvôli tomu, že tá politika je taká vulgárna, aj kvôli tomu, že muži politici často urážajú ženy političky. Však napokon mňa tiež Danko veľmi rád urážal, cigánočka zo Sasky a podobne. Takže toto všetko tie ženy vnímajú a ťažšie sa im ide do tej politiky, ale ja si myslím, že pokiaľ by sme pristúpili ku kvótam na ženy v politike, tak poprvé ja by som sa cítila ako nejaké ohrozené zviera, čo teda sa tak necítim. A po druhé, nie je úplne jedno, aká žena ide do tej politiky. Hej? Že aj v tých politických funkciách sa vystriedali rôzne ženy, niektoré z nich aj dámy, a nie všetky obstáli. No ja som, priznám sa, že ja som dosť dlho bol taký typický mužský pohľad, som na to mal, že a čo tie baby chcú a čo proste vymýšľajú, však im otvárame dvere, čo oni ešte chcú, na aute stále dostanú otvorené dvere, hej. Ale celý život sa mi otočil na ruby v momente, keď mi manželka povedala, že čakáme dieťa a že bude to dievča. A vtedy som si uvedomil, že hops, ešte sa to ani nenarodilo a už proste viem, že bude mať o polovičku ťažší život, než keby bol chlapec. A zrazu na všetky tie veci sa pozerám aj tým babským pohľadom. Proste chcem, aby mala vysokú školu, aby nebola závislá na mužovi, aby bola sebestačná. Proste vlastne ten osud mi to vrátil cez tú dceru, ktorá už má dneska 10 rokov, týmto spôsobom. Prečo ste vlastne odišli zo Sasky? Ja som vás veľmi dlho vnímal ako jednu z hlavných strán Sasky. Som volil Sasku v minulosti niekedy, tak priznám sa, že som volil aj vás. Čo sa tam vlastne stalo vtedy? Tomu predchádzal nejaký sled udalostí. Tá Saska si tiež prešla nejakým svojim prerodom v tom roku 2009, respektíve 2010, keď boli tie prvé parlamentné voľby. Saska bola prvá liberálna strana, bola plná mladých, dynamických ľudí, ktorí naozaj chceli akože podľa mňa takú veľkú zmenu, lebo my sme tu doposiaľ akože nemali také strany, ako bola Saska. Aj tá naša kampaň bola robená takým hrávým spôsobom. Oslovovali sme prvovoličov, čo bola akože veľká vec. No a samozrejme mali sme tie štandardné témy liberálnej strany. Dekriminalizácia marihuany, bojovali sme za tie nové generácie, a riešili sme zrovnoprávnenie menšín, hej, napríklad aj sexuálnych menšín a podobne. A presadzovali sme registrované partnerstva. No a postupne tá Saska prešla takým prerodom a stala sa z nej strana, ktorá už nie celkom bola nositeľom tých liberálnych hodnôt, podľa mňa, ak tak iba v tom podnikateľskom prostredí, čo mne napríklad chýbalo. To poprvé. Po druhé, boli tam ľudia, ktorí podľa mňa neboli úplne pripravení na vstup do politiky, že ich to zomlelo. Že proste v tej politike, keď príliš uveríte sami v seba, tak vás to zomelie jednoducho. A tam niektorí ľudia proste vyleteli príliš vysoko a potom akože príliš hlboko padali. Tak to je proste, tak je to aj v živote. To je bežný a v každej jednej strane. Tak je to aj v živote. Áno, určite áno. Odštiepili sa nejakí, s ktorými napríklad ja som mala komplikovaný vzťah, ako Ľubo Galko a to jeho krídlo. Potom ja som mala akože šťastie v nešťastí, že ja som vlastne sa vždy prekružkovala. Mňa aj médiá písali, že ja som podpredsednička Sasky, opakovane, čo Ľuba Galka išlo roztrhnúť z toho, lebo ja som nikdy podpredsednička Sasky nebola. Ja som nemala nikdy. Druhá najviac kružko. Ja som sa proste vždy iba prekružkovala a samozrejme, že to vám vie urobiť aj pomerne dosť nepriateľov, pretože na Slovensku sa úspech neodpúšťa. Takže aj to som mala ako keby takú celkom trnistú cestu v tej Saske. No a čo bol fakt, že to, že som bola teda dvojka v strane a potom ako Ríšovi Sulíkovi teda odišla polovica strany, dá sa povedať, tak ja som mala vydláždenú cestu k tomu, aby som nahradila Richarda Sulíka na mieste predsedu. My sme teda boli dvaja ako
kandidáti na tú funkciu, ja a Braňo Gröling. Ja som teda ale úplne otvorene povedala, že proti Braňovi Grölingovi ja nebudem akože brojiť ani kandidovať, že proste buď sa dohodneme, že ktorý z nás to bude, alebo proste do tohto nejdem. A Braňo vtedy povedal, že on by do toho radšej nešiel, takže ako keby ten los proste vyšiel na mňa, že ja by som mala prirodzeným spôsobom nahradiť Ríša Sulika jedného dňa na mieste predsedu. No stalo sa to, že ja som sa tak ako prizerala tomu, že čo tá Saska v rámci tej koalície robila, ako celková tá koalícia proste sa ujala toho vládnutia, aké kroky urobili, a mne sa to proste prestalo páčiť. A ja som si akože jedného dňa povedala po tej teda mojej osudnej tlačovke, kde som povedala teda, že akým spôsobom sa správame k eurofondom a že vtedy sme naozaj stratili tú miliardu, lebo to bola pandémia, tá miliarda mohla ísť na pandemickú pomoc ľuďom, ktorí mali vtedy veľmi ťažkú situáciu, to boli hlavne malí podnikatelia, to boli pedikérky, to boli kaderníčky, to boli ľudia proste s nejakými malými montážnymi dielňami a títo sa prepadávali tými schémami tej štátnej pomoci a ja som sa na to nemohla pozerať, pretože proste ja som mala možno, že vždy väčšie EQ ako IQ, hej. A mne sa títo ľudia ozývali a proste mne sa ozývali matky samoživiteľky, ktoré mali 16 eur v peňaženke a ona hovorí, zavrali mi kaderníctvo, ja nemám žiadne peniaze, mám 16 eur, ja neviem, či mám deťom kúpiť stravu alebo či mám zaplatiť internet, aby mohli online teda sa zúčastňovať na vyučovaní. A reálne mi hovorili, že proste zoberú deti a skočia z mosta. A ja som sa snažila naozaj vysvetliť proste tej vláde, že majú deravé tie schémy štátnej pomoci. Nikto ma nepočúval a vtedy ja som sa dozvedela pre mňa tú kľúčovú informáciu, že my sme mali možnosť miliardu z fondu, ktorý nečerpáme, to je ten fond na regionálny rozvoj, presunúť na Európsky sociálny fond a odtiaľ raketovým spôsobom vyplácať ľuďom tú pandemickú pomoc, dvojnásobnú, lebo my sme do toho dali nejakú miliardu a niečo do tej pandemickej pomoci, to znamená, tá pomoc mohla byť ďaleko väčšia, mohli sme to adresovať tým, ktorí to veľmi potrebovali a to boli naozaj že jednorodičovské domácnosti s deťmi a mňa nikto nepočúval. Tak som vtedy zvolala tú tlačovku, tam som to vyhlásila a vlastne mne sa tam strana postavila vlastne chrbtom, pretože povedali, že som spôsobila vládnu krízu, koaličnú krízu a vlastne išli na koaličnú radu a tam sa ospravedlnili za mňa. A ja som potom to pochopila, že už nie je o čom, hej, že proste keď sa za vás, že si nedajú ani vysvetliť, že hovoríte pravdu. Dnes to je čierne na bielom. Teraz dnes som akurát čítala, že na Hospodárskych novinách vyšiel článok, že my máme zhruba 5 miliard nevyčerpaných peňazí, máme na to pár mesiacov, to znamená, to je absolútne nereálne. Takže my prídeme o ďaleko viacej ako o tú miliardu, na ktorú ja som vtedy upozorňovala. A namiesto toho, aby si ma vypočuli a nastavili inak to čerpanie tých fondov, tak vlastne sa za mňa ospravedlnili a ja som pochopila, že to je tá deliaca čiara. Hej, že to je proste tá edge, tá hrana, cez ktorú ja už nejdem a vtedy som napísala v ten deň vlastne, že vystupujem zo Sasky a odišla som. No takto mi tu sedel Vlado Hladecký, ktorý bol tajomníkom na MIRI, na Ministerstve regionálneho rozvoja. A mimo záznamu mi vlastne povedal, že ako sa tam katastrofálne čerpajú, respektíve nečerpajú tie eurofondy a že je to jedna obrovská katastrofa. Aj spätne sa dozvedáme, že boli vyčlenené nejaké milióny, až miliarda eur na diaľnicu teraz, na tú cezhraničnú pomoc Ukrajine. A my sme nepožiadali. Z Európskej únie boli na to vyčlenené peniaze. Údajne boli na to vyčlenené peniaze aj z NATO. My sme nepožiadali. Čiže my sme vlastne majstri v nepožiadaní peňazí, ktoré ležia doslova na zemi. Čím si to vlastne vysvetľujete? Absolútnou neschopnosťou, ktorá ide zhora. Samozrejme, vždy tá ryba smrdí od hlavy a žiaľ Bohu, my sa strašne macošsky staviame k tým eurofondom. My sme doteraz nepochopili, že to nie sú ich peniaze, že to nie sú peniaze niekoho iného, že to sú naše peniaze. A prakticky za posledné roky to sú jediné investičné peniaze, ktoré prichádzajú do tejto krajiny. Kedysi Mečiar hovoril, že zo Slovenska by mohlo byť Švajčiarsko, ja vám poviem úprimne, že
keď sa pozerám na tie obrovské balíky peňazí, ktoré sem chodia v rámci tých fondov Európskej únie, keby my sme sa k tomu postavili ako k našim peniazom, k investičným peniazom, zo Slovenska mohlo byť reálne Švajčiarsko. Samozrejme súvisí to akože s obrovskou témou decentralizácie a s posilnením kompetencií regiónov a s tým, aby tie peniaze, ktoré sú hlavne zasekané v tom fonde regionálneho rozvoja, kde tie peniaze predovšetkým patria eurofondom, tak veľmi to súvisí s tým, aby tie peniaze boli presunuté na tie regióny. Ale my sme malá krajina, kde ako keby každá naštartovaná zmena je veľmi rýchlo citeľná a mení rast tej krajiny. A keby to bola urobila táto vláda, ako to sľubovala, veď toto bola obrovská agenda predvolebná Veroniky Remišovej, ktorej preto urobili vlastne ministerstvo. A teraz ja nespochybňujem, že či to ministerstvo má akože byť samostatné ministerstvo alebo nie. Ja si naopak myslím, že ten regionálny rozvoj je kľúčová téma, ktoré by sme sa mali venovať a naprieč politickým spektrom. A tá reforma proste, to nie je o tom, že či tá reforma bude, ale kedy bude, lebo ona musí nastať. Ale ja verím tomu, že keby tam boli proste osvietení ľudia, ktorí rozhodujú o čerpaní tých peňazí, tak to Slovensko mohlo naozaj vyzerať inak. Tie predošlé vlády rozkradali tie eurofondy, áno, o tom sú všetci brehalovia, proste títo oligarchovia, ktorí prakticky na tom postavili svoje biznisy. Ale táto vláda, ona úplne zahatala cestu k tým peniazom. To znamená, dnes je naozaj tá realita taká, že akože v predklone chodia primátori a starostovia do Bratislavy, kde o tom rozhodujú ľudia akože spoza zeleného stola. No a tu malo nastať akože veľmi veľa zmien, o ktorých sa môžeme baviť, nemusíme, akože od veľkej reformy verejného obstarávania, čo sľubovali, hej, že jednoducho zjednodušia ten systém toho verejného obstarávania, že odbyrokratizujú ten systém čerpania eurofondov. Slovensko je krajina, ktorá má najviac byrokracie nasatej vlastne na systéme prerozdeľovania eurofondov. My máme, každý, kto u nás čerpá tie eurofondy a robí to poctivým spôsobom, tak prakticky pôsobí v obrovskej právnej neistote, či sú to starostovia, alebo primátori, alebo podnikatelia. Napríklad my máme štvorstupňový systém kontrol, keď prvá kontrola akože neodhalí nič a tá štvrtá odhalí, po 10 rokoch, reálne máme takéto prípady, že po 10 rokoch odhalí štvrtá kontrola nejaké nezrovnalosti, oni musia vrácať akože všetky peniaze častokrát, hej, že to sú 100% korekcie. A to pre malé obce akože znamená, že to je likvidačné, lebo častokrát tie korekcie sú v takom objeme, ako je ich celoročný rozpočet. To znamená, že to nemôže takto fungovať. Funguje to veľmi zle. Zároveň sme krajina, ktorá má najväčšiu chybovosť pri čerpaní eurofondov, čo tiež niečo vysvetľuje. A jednoducho celý ten systém treba zmeniť, ale radikálnym spôsobom. A ja som veľmi sklamaná a pociťujem takú akože sprostredkovanú hanbu, lebo ja som chvíľu bola súčasťou samozrejme strany, ktorá bola v tejto vláde, že sme to nedokázali zmeniť. Je mi to nesmierne ľúto, hlavne keď sa človek pozerá naozaj na tie regióny. No, viete, ja zase budem cez tú skúsenosť pána Ledeckého, ktorý je z regiónu, tu zo Spiša, ktorý tam vlastne išiel odovzdať tú svoje poznanie, celú životnú prácu a rozmýšľal proste ako čerpať tie regióny do náromskej otázky, do jednotlivých regiónov a prišiel nabudený po víkende, hovorím to 10-krát v dialogu, len to poviem aj vám, prišiel proste nabudený do Bratislavy k tým svojim podriadeným na tom ministerstve a videl proste, jak začali prekrúcať očami a Ježiš, zase nabude hovoriť o regiónoch. Proste tí ľudia to nebrali ako poslanie. Podľa mňa to ministerstvo, hoď by tam sedel, hoď ako silný manažer, nedokáže zmeniť myslenie tých ľudí. Oni to, pre nich to není poslanie, pre tých ľudí. Ale to je vždy, to bohužiaľ. To je vžiaľ vždy vecou manažera. To je proste o zlom manažovaní. To ide zase to ide z hora, hej? Akože súhlasím, že Remišová bola extrémne slabá ministerka, ešte stále je.
Hej, ale keď vám tí ľudia povedia, my sme prežili x ministrov a prežijeme aj vás. Hej. Ja som bola tiež na ministerstve. No. Ja som bola na ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny. Ako štátna tajomnička. Ja som si tým prešla, ale my sme urobili radikálne zmeny vtedy napríklad na sekcii Európskeho sociálneho fondu, ktorú som vymenila takmer celú. Hej, nehovorím, že o tých úradníkoch, ale napríklad aj medzi tými úradníkmi som našla naozaj, že osvietené hlavy, ktorými som sa obklopila, s nimi som akože konzultovala rôzne veci a rôzne zmeny. Prinesla som tam mladých ľudí zvonku, hej, ktorí mali napríklad aj zahraničnú skúsenosť, to znamená, že prišli s úplne iným vetrom. Kým asi rok? Nie? No nie, trvalo to zhruba pol roka. A to my sme ešte prakticky sa snažili zrevidovať ten systém po Tomanovej. To znamená, že my sme sa snažili odhalovať tie najväčšie chyby, ku ktorým tam dochádzalo. Vrátanie toho, že vtedy sme spolupracovali s NAKO vlastne, hej, že vyslovene nám napíchali akože kancelárie odpočúvacími zariadeniami, pretože mali reálne podozrenie, že tam dochádza k machináciám pri rozdeľovaní eurofondov. Aj teda ukončili to vyšetrovanie tak, že vznesli obvinenia. Dokonca do toho bol zapletený môj poradca vtedy, ktorý, neviem teraz, ako to dopadlo, ale myslím, že tam bola obžalobou určite po ten moment, dokedy som to ja sledovala. Takže ja si myslím, že sa to dá urobiť, akože ide to pomaly, ale ten čas investovaný do takejto akože revízie je podľa mňa dobre investovaný čas, lebo inak sa to bez toho nedá robiť. Samozrejme, našim prekliatím bolo to, že my sme boli vo vláde rok a pol, takže keď z roku a pol strátite pol roka na toto, tak potom akože ani, samozrejme ani tie zmeny neprídu. A potom ďalšia vec je to, čo je prekliatím tejto krajiny, a to je to, že neexistuje žiadna kontinuita. Že vlastne každá tá garnitúra, ktorá príde potom, tak zmetie všetko zo stola a začína ako keby od bodu nula. A toto je nesprávne. A preto to Slovensko momentálne cúva, ale veľmi dlho sme stagnovali, že sme sa nikam neposúvali. Pretože vy keď nemáte proste kontinuitu naprieč tými politickými obdobiami, tak tá krajina ako taká môže jedine stagnovať. A to súvisí s tým, že na Slovensku chýba vízia toho, že ako chceme mať krajinu, že ako chceme mať krajinu o 30 rokov, aká má byť naša spoločnosť, má byť vzdelaná, ako chceme, aby to vzdelávanie vyzeralo. A toto je tá deliaca čiara, ktorá... To chýba nám, pravicovým stranám, pravicovým voličným... To je jedno, podľa mňa, že pravicovým, ale to je, áno, to je akože, to je naprieč tým politickým spektrom, by som povedala, že nikto tu neodštartoval diskusiu o tom, že akú krajinu vlastne chceme budovať. Pretože to, na tomto musí byť zhoda širokospektrálna. To musia byť akože v politici, naprieč politickým spektrom, to musia byť občianske platformy, mimovládky a tak ďalej. Presne tak, tu musí byť akože jedna mohutná diskusia spustená a potom sa musíme uzhodnúť celospoločensky na nejakej vízii. A potom by sme sa mali k tej vízii všetci snažiť približovať. Hej, tak toto napríklad urobili vo Fínsku, čo je pre mňa akože krajina naozaj hodná nasledovania v mnohých smeroch, od toho, že je výrazne decentralizovaná, to je ďalšia vec, že výrazne sa darí tým krajinám, ktoré sú decentralizované, hej. A Fíni majú dnes najlepší vzdelávací systém nie v Európskej únii, ale na svete. A my máme, neviem prečo to robíme, zas a znovu, že my máme tendenciu sa porovnávať skôr s tými horšími ako s tými lepšími. Toto je tiež vec, ktorá nás veľmi brzdí. A prakticky za celé to fungovanie samostatnej éry Slovenskej republiky my sme mali jednu jedinú víziu, ktorá bola naplnená počas Dzurindových vlád, a to bolo naše členstvo v Európskej únii a v NATO. A to je akože veľmi málo. Ale je to zároveň veľmi málo, lebo toto nestačí akože do tej vízie. My si musíme naozaj zadefinovať, že aká chceme byť krajina, proste čo chceme mať silné, kde to chceme mať silné, a k tomu sa proste približovať. A žiaľ Bohu, na toto nemáme proste tých politických lídrov, ktorí by boli schopní oštartovať takúto debatu. A to zase súvisí s tým, že my máme veľmi veľa náčelníkov a málo indiánov. Tu chce byť akože každý líder, a pritom v skutočnosti máme pretlak politikov a nemáme lídrov. Ako tá absencia tých
tých politických lídrov, niekoho, kto by bola schopná, niekoho, kto by bol schopný viesť tú krajinu, kultivovať tú spoločnosť, napriek tomu, že to, čo hovorí, sa nie vždy stretáva s podporou tej verejnosti, hej, lebo o tom to je. Ak chcete presadzovať dôležité témy, lebo máte nejakú víziu, tak sa vám určite aj stane, že rozprávate niečo, na čo tá spoločnosť nie je pripravená, ale vy sa nemôžete vzdať po prvom prieskume verejnej mienky, kde sa ukáže, že vám klesajú preferencie. A žiaľ Bohu, naši politici sa zvrhli do pozície populistov. Oni príliš čítajú prieskumy verejnej mienky a oni sa ako keby pýtajú voliča, že čo chceš počuť. A my ti to budeme hovoriť. Ale to je akože absolútne nepochopenie podľa mňa toho, že o čom má byť to politické líderstvo. Súhlasím. Ja čo vnímam ako z druhého konca Slovenska, z druhého konca barikády, vnímam to, že Bratislava, ktorá dlho nás všetkých viedla, povedala, dostaneme vás do Európskej únie, dostaneme vás do NATO, vytrhneme vás z mečiara, že dneska je už unavená, tí ľudia sú tam na tých funkciách, sú 30 rokov, jak vtedy nastupovali mladí diplomati, riaditelia bank, manažéri, šéfredaktori denníkov, proste všetci tí ľudia už sú tam dneska 30 rokov a vidím na nich takú únavu materiálu a proste slovo reformy, to už je vyslovene rovnako ako regióny, hnusné slovo, ktoré začína na písmeno R a nikto to už nechce počuť. A nevidím ani ten zápal, ktorý som videl niekedy v Bratislave, keď prídem a začnem o tých veciach hovoriť medzi... Aj medzi novinármi mi povedia, Marek, zmeňme tému, že poďme sa radšej baviť, že kde sa ideme lyžovať, či do Alba alebo do Tatier. Nemáte vy ten pocit trošku, že sme všetci tak trochu unavení? Všetci sme veľmi unavení a znechutení a frustrovaní a vlastne tie dve slovíčka, že nedá sa, nás úplne opantali. Toto je ďalšia vec, ktorá je, by som povedala, taká unikátna u nás, že všade sa všetko dá, len u nás sa nedá. Toto je aj veľmi prítomné v štátnej správe, by som povedala. Hej? Keď proste, každý to povie. Áno, vy dáte na stôl proste nejaké riešenie a teraz vy sa automaticky stretávate s tým, že to sa nedá. Nehľadáme spôsoby, ako sa veci dajú robiť, ale presviečame sa o tom, ako sa to robiť nedá. Neviem, či to je proste v DNA, v mentalite, ale veľmi nás to opantalo, to je pravda. Ale súvisí to podľa mňa aj s tým, že my nedávame priestor mladým ľuďom. A vo veľkej miere je to aj o tých politických stranách, ktoré sa kreujú okolo jedného človeka, ktorý je ten silný a vlastne vytvára sa ten dojem, že je nenahraditeľný. Plus množstvo politických strán má všelijaké mládežnícke organizácie, ktoré sú dobré akurát pri tom, keď pred voľbami lepia plagáty, ale prakticky nepúšťajú tých ľudí do tých štruktúr tých strán, aby rozhodovali o niečom. Na Slovensku je veľmi aj cítiť, akože to je v celej spoločnosti, to nie je len v politike, obrovská priepas medzi mladou a staršou generáciou. Ja to bádam napríklad teraz v tom Belgicku, hej, kde žijem, ale tak žila som aj ako v iných krajinách a musím povedať, že toto je tiež unikátne na Slovensku, že my ako keby nedokážeme vytvoriť tú symbiózu tej mladej otvorenej hlavy, hej, ktorá už žije v digitálnom svete a tých analogových skúseností, ktoré sú akože podstatné pre to, aby veci fungovali. Je tu obrovská deliaca čiara, ale tých deliacich čiar je teraz toľko v tej spoločnosti, že reálne nedokážu ako rodiny spolu fungovať. A musím povedať, že veľkú časť tých deliacich čiar urobili práve politici. Žiaľ Bohu, rôznymi témami, ktoré proste predkladajú ako reálne témy a pritom sú to pseudotémy, ktoré nás ideologicky akože rozatomizovali do takej miery, že ja ani neviem, že vlastne kde začať a ako začať, aby sa tá spoločnosť proste stmelila. A je to veľmi smutné, lebo bádať to veľmi napríklad aj na zahraničných Slovákoch, to je zaujímavé, že častokrát tie skupiny, proste národy, národnosti, akože z nejakej krajiny držia spolu, hej, a vytvárajú si také akože záchytné siete a proste kooperujú a tak ďalej. Slováci vo veľkej miere, ako doma teda, tak aj v zahraničí sú rozdelení proste tiež nejakými nezmyslami. Žil som vonku, áno, je to tak. Nedokážu podporiť proste jeden druhého.
A pritom sme akože malá krajina, akože malý národ, malo by byť pre nás extrémne dôležité, aby sme držali spolu. A čo napríklad, keď som hovorila o tom Fínsku, tak ďalším takým pre mňa štátom, alebo teda krajinou hodnou následovanie je Estonsko, ktoré prakticky malo rovnakú štartovaciu čiaru, ako malo Slovensko, ak nie horšiu, ako krajina bývalého Sovietskeho zväzu. A oni urobili hrubú čiaru. Oni proste po prevrate urobili hrubú čiaru a oni prakticky povyhadzovali aparáčikov, hej, a povolali naspäť domov vytvárať novú krajinu, ako keby na zelenej lúke, tú mladú generáciu Estoncov, ktorí častokrát mali zahraničné vzdelanie, hej, to znamená, študovali na kvalitných školách. Oni prišli domov, ale dostali šancu. O tom to je, že aj ten únik mozgov, Slovensko je krajina, ktorá je najviac ovplyvnená únikom mozgov, hej. Ale my, aj keď sa snažíme dostať tých ľudí naspäť, my im nemáme čo ponúknuť. My im nič neponúkneme. My ich tu necháme proste len sa vrátiť, ale nevytvárame im tie príležitosti na to, aby to dobré, čo fungovalo vonku, oni to videli, oni to študovali, aby to mohli priniesť domov. Oni veľmi chcú. Ja som veľmi v kontakte úzkom s touto generáciou ľudí. A žiaľ Bohu, proste nedokážeme pre nich vytvoriť nejaké bubliny, ktoré by boli ale úzko prepojené napríklad so štátnou správou, aby mohli reformovať tú štátnu správu. A toto Estonci urobili. Dnes nám Estonsko akože uniká a uniká, patrí medzi výkvet Európskej únie. Je to najviac digitalizovaná krajina Európskej únie a proste funguje na úplne iných princípoch, ako fungujeme my, žiaľ. Ja si zase myslím, že nikdy nie je neskoro a hovoriac o tom, ja viem, že politici radi presvedčajú ľudí pred každými voľbami, že toto sú tie najdôležitejšie voľby, ale tieto voľby sú naozaj tie najdôležitejšie voľby. A to z jednoduchého dôvodu, že my tu na Slovensku budeme mať 20 miliard eur z viacročného finančného rámca, teda z fondov Európskej únie, ktoré sú, tvoria klasický rozpočet, ktorý k nám prichádza, a plus z plánu obnovy. 20 miliard eur sme tu nikdy nemali. My prakticky máme najväčší šok z toho, že my nebudeme vedieť, ako tie peniaze minúť. A toto je balík peňazí, ktorý keby sme použili na tie reformy, na tie dôležité reformy, tak by nás výrazne mohli ako krajinu posunúť dopredu výrazným spôsobom a mohli by sme sa začať približovať k tým lepším. Keď túto príležitosť premeškáme, ona sa už nikdy nezopakuje. To je, že tu a teraz. No, viete, len ja už tak neverím, že to dokážeme využiť. Nevieme postaviť diaľnice. Nevieme urobiť križovatku v Bratislave, kde by sme prepojili dve diaľnice. Lebo hľadáme úsporu. My sme momentálne už sme dospeli do štádia, že to je fetiš úspora. Hodnota za peniaze je ako keby najvyšším týmto. Nevidím to žiaden útvar vízie, ktorý by povedal, že toto je dôležitejšie, že poďme to radšej urobiť rýchlo, hoď z nich je to trošku drahšie. A v konečnom dôsledku nakoniec nepostavíme nič. Neverím tomu, že Slovensko je schopné vyčerpať tých 20 miliard, rozumne. Tak to je zase o tom... Toto sme si hovorili pred tými voľbami, že 4 miliardy mali prísť, či koľko, alebo 8, už neviem, a nevyčerpali sme ich. Ale to je zase o tom, že... Išli na nezmyselné projekty, ako pre dôchodcov, na notebooky, nakoniec ani na to nešlo. Proste nešlo to na nič. Akože to je zase o tom, že kto o tých peniazoch bude rozhodovať, hej? A kde sú tí ľudia, čo my, budú oni? A takto, že to je presne o tom, že napríklad Litva, hej, vytvorila pre tých ľudí mladých, alebo teda tú mladšiu generáciu, ktorá študovala na tých špičkových univerzitách, kade-tade po Európe alebo po svete, tak vytvorila také huby, kde proste ich povoláva naspäť, hej. A oni sú priamo spojení so štátnou správou a oni sú priamo tí, ktorí pomáhajú naštartovať akože kľúčové reformy. Ja si myslím, že veľmi veľa Slovákov, ktorí sú aj vonku, ale my máme tých šikovných Slovákov aj doma, len my ich nepúšťame k tej lopate, akože my ich nepúšťame k tomu kormidlu, pretože politici z nejakého dôvodu veľmi veria proste sami v seba a nepočúvajú tých odborníkov a to bolo krásne vidieť aj počas pandémie. To je krásne vidieť prakticky v každom segmente, hej. Keď sa bavíme o inováciách a podobne, akože my tu máme veľmi veľa Slovákov, ktorí vedia
myslieť inovatívne, hej? A vedia vytvárať všelijaké startupy. Len problém je, že oni nie sú podchytení, oni proste nie sú podporení. Akože toto sú ľudia, ktorí sú budúcnosťou Slovenska, aby dokázali naštartovať akože to lepšie. My máme Janka Lopušeka v našej strane Jablko, veľmi otvorená hlava, stál pri zrode akože mnohých startupov a podobne. A on má veľmi zaujímavú myšlienku, že on vytipoval akože tie najvplyvnejšie, najperspektívnejšie startupy, ktoré sú v zahraničí. Napríklad netreba zďaleko v Českej republike. A je zaujímavé, že zakladatelia sú väčšinou vo dvojiciach. Akože Čech a Slovák. Proste stojí pri tom ten Slovák. Hej, prečo ten Slovák musí vymýšľať takéto veci za hranicami? Prečo mu nevytvoril tvoríme tú pôdu na to, aby on to mohol vytvoriť doma. Akože všetci by chceli. A strašne dlho na Slovensku prežíval taký ten mýtus, že nie sú peniaze, nie sú peniaze. Ale preboha, veď my tu máme miliardy nevyčerpaných peňazí, ktoré budeme reálne vracať. Akože za toto by mala byť trestnoprávna zodpovednosť. A to je to, o čom som hovorila na začiatku, že pokiaľ my nepochopíme, že to sú naše peniaze, s ktorými môžeme náš rozvoj odštartovať, tak my sa k tomu donekonečna budeme správať macošsky. A ministri proste maximálne neschopní si budú organizovať tlačovky a budú hovoriť, že tieto peniaze sme ušetrili, ale to nie sú ušetrené peniaze. To sú nevyčerpané, prepadnuté zdroje a za toto by naozaj akože mala existovať trestnoprávna zodpovednosť. Lenže ako to už v tejto krajine chodí, my sa s týmto nevieme vysporiadať a zrazu nikto za nič proste nenesie zodpovednosť. Jeden z ľudí, ktorý mňa osobne najviac ovplyvnil, teraz mi aj neuveríte paradoxne, to bol váš manžel, bývalý manžel, Tom Nicholson, ktorý úplne iný pohľad hodil mne do hlavy, ani nie východoslovenský, ani nie centralistický, bratislavský, ale ten proste ten pohľad z iného štátu, z iného konca, vyslovene by som povedal, že asi slobodnej zeme. Po tej kauze Gorila on robil, asi vy by ste mi vedeli potom povedať, že prečo, prednášky po stredných školách, a to hlavne tu na východe. Stropkové, v Snine, v Svidniku. Ja som sa na jednu prednášku išiel pozrieť. A on vtedy aj tak sa snažil tých učiteľov ako keby odčleniť, aby tam sa proste nemiešali s tými študentami, lebo proste, že videl som na ňom, že ako keby chcel povedať, že skôr kazia tú mládež, než pomáhajú, že A dal základnú otázku hneď na začiatku besedy. Koľký z vás chcú ostať na Slovensku? A tam 90% ľudí ostalo ticho. Koľký z vás chcú odísť zo Slovenska? A 90% ľudí dvihlo ruku. To boli také zimomriavky a povedal, že tu na Slovensku ma každý presvieča, že to je normálne. Že to je normálne, že najlepší ľudia majú odísť preč a že keď tu chcete ostať, že ste čudák. Ale to nie je normálne. Ja v Kanade, keď sa toto spýtate, tak každý vám povie, že chcem tu ostať, že prečo by som mal ísť preč, že toto je super krajina na život. Tam som ja bol čudák ako Kanadian, ktorý odišiel preč. To nie je normálne, že chcete zo Slovenska odísť. A to bol vlastne prvý človek, ktorý mi povedal, že to nie je normálne. A tu s každým, čo sa rozprávam, každý na tým mávne rukou a povie, že to je v poriadku, že tak to má byť, že najlepší majú odísť do Bratislavy alebo ešte ďalej. Ja netvrdím, že nie, ale isté percento musí ostať v tom regióne. Viete? No, musím povedať, že aj ja som mala zimomriavky teraz, jak ste o tom hovorili. A to je to základné nepochopenie toho, čo sa tu deje na tom Slovensku, že Slovensko nie je krajina, ktorá má nejaké nerastné bohatstvá a podobne. Akože jediné bohatstvo, ktoré máme, to je v tých ľuďoch. To sú ľudia. A to sú tie mladé generácie. A to, lenže viete, to má takú súslednosť, lebo nám s tým odchádza akože obrovský kapitál. To sú tie mozgy, hej, ktoré by mali zostať tu. Tie investované, áno, na ktoré tí naši rodičia proste robili, aby do nás niečo vštepili. To je presne o tom. Lenže ono to má ešte širšie súvislosti, lebo na Slovensku napríklad nefunguje systém sociálnych služieb. To znamená, že ten mladý človek, keď odíde do Bratislavy alebo za hranice, on tu necháva nejakých rodičov, on tu necháva nejakú mamu, nejakého otca.
A ten čas nejako plinie a jedného dňa proste tá mama alebo ten otec nie sú schopní postarať sa sami o seba. A v dôsledku toho, že tá krajina nie je schopná poskytnúť tie sociálne služby na takej úrovni, ako by mala, tak vlastne nám reálne zomierajú akože starí ľudia proste vo svojich opustených domovoch. Hej, pretože jednoducho ten štát, alebo teda to je prenesená kompetencia, to mesto alebo tá obec nedokáže poskytnúť tie služby, lebo to je zase o tom prenose tých kompetencií, že tu bola spustená decentralizácia, ktorá nikdy nebola dotiahnutá do konca, lebo boli prenesené kompetencie, neboli prenesené financie, to znamená dnes reálne z 2900 alebo koľko máme obcí, ktoré majú povinne zo zákona poskytovať terénu sociálnu službu, to znamená opatrovateľky napríklad, to poskytuje 900 obcí, hej, a vo všetkých ostatných obciach a mestách sú tí ľudia, ktorí proste stárnu a keď zrazu nemajú ten záchytný bod, akože to dieťa, toho svojho potomka, ktorý proste žije svoj život niekde inde, pretože bol vypudený z toho regiónu, pretože tu nie sú jednoducho príležitosti, ktoré by uspokojovali jeho potreby, tak to je taký obrovský sled udalostí, ktorý nasleduje, že... No a problém je, že my stále ako keby riešime tie dôsledky, ale my neriešime tie príčiny. Preto my by sme sa mali akože naozaj vážne zamyslieť v tom, že ako som už povedala, Slovensko je štatisticky najviac postihnutou krajinou únikom mozgov. Reálne to spôsobuje to, že my tu máme regióny, kde je priemerný vek obyvateľov 60 rokov. Toto nie, jednoducho nie je normálne v krajine, ktorá je taká malá ako Slovensko. My sme na tom porovnateľne zle ako Mexiko. Lenže v Mexiku porovnávajú Mexico City ako industriálny región s púšťou. Alebo s pralesom. A na Slovensku porovnávajú Bratislavu prakticky s akýmkoľvek regiónom na východ od Bratislavy. Ano. Toto nie je normálna situácia. Takže my, keď chceme začať riešiť príčinu, tak musíme začať riešiť ten únik tých mozgov. A jasné, ten tu bude vždy. Samozrejme, že tu bude vždy. Aj v dôsledku toho, že nemáme tie hranice. Svojím spôsobom je to normálne a je to, normálne, je to žiadúce. Dokonca napríklad my to máme v programe, že my by sme zriadili normálne štátny fond, tak aby deti, ktoré chcú ísť študovať na špičkovú univerzitu, alebo teda akúkoľvek kvalitnú univerzitu v rámci Európskej únie, aby to dostali preplatené, aby mohli napríklad aj deti zo sociálne slabšieho prostredia študovať na takéto školy do zahraničia, pretože musíme si priznať, že na Slovensku sme v tomto zlyhali. My jednoducho nemáme špičkové univerzity, ktoré by sme našim deckám mohli ponúknuť, takže oni, keď chcú kvalitné vzdelanie, štát by ich mal podporiť, ale mali by sa potom vrátiť. To znamená, ak sa vrátia napríklad na 3 roky, tak nemusia vrácať nič. A ak sa nevrátia, tak potom to bude fungovať ako bezúročná pôžička, ktorú normálnym spôsobom splatia, aby sme dokázali tie decka prilákať naspäť. A posledná vec, ktorú k tomu poviem, že toto zase veľmi úzko súvisí proste s tou reformou tých regiónov, hej? Lebo vy potrebujete naplniť ich potreby, hej? Takže tam musí byť nejaká spätná väzba s takýmto mladým človekom, ktorý v 18 odchádza z vášho regiónu, ide do Edinburgu študovať vysokú školu, vy musíte mať permanentný kontakt. Toto sa nedá docieliť z Bratislavy. Toto neexistuje na toto štátna politika, štátne riešenie, ktoré by sa hodilo všetkým týmto deťom, ktoré odchádzajú z rôznych regiónov. Toto môže urobiť iba starosta alebo primátor, ktorý vie, že z jeho obce alebo z jeho mesta takýto šikovný mladý človek sa uchytil proste na špičkovej univerzite a on s ním udržiava kontakt. Je tam proste nejaká spätná väzba a on sa ho nakoniec opýta, že počúvaj Adam, za akých okolností ty sa vrátiš naspäť do toho regiónu? Aké sú tvoje potreby, ktoré potrebuješ mať naplnené, aby ty si sa sem vrátil? A keď jeho potreby budú naplnené, on sa vráti do toho regiónu. A teraz ja nehovorím, že sa 100% ľudí vráti. Ale budú sa nám vrácať a to sa teraz proste nedieje a my tých ľudí súrne potrebujeme, aby sa táto krajina niekam posunula, pretože inak nám proste na východ od Bratislavy tie regióny budú vymierať. No, ja vám to poviem ako z druhého konca. Je to presne, jak hovoríte. A tí ľudia, starí ľudia, čo tu rodičia, už sú dneska starí rodičia, sú zatrknutí, naštvaní na celý svet. Pred 30 rokmi verili v demokraciu. Dneska už tú demokraciu neveria. Hej. Proste, a volia extrém. Ľudia, ktorí volili Dzurindu, dneska volia extrémistické strany na truc celému Slovensku.
A jedna učiteľka dejepisu na miestnom gymnáziu Pavla Horová, tak bola s nami na už tej kultovej debate s Naďom. Mm-hmm. To bol najhorší zážitok v mojom živote. To bolo niečo hrozné. No a ona mi hovorila, že potom sa stretla aj s Naďom, aj s tým druhým pánom ministrom. No a jej hovorili, že musíte vychovať novú generáciu mladých ľudí. No a ona mi povedala, pán Boka, moji študenti na gymnáziu sú zorientovaní. Moji študenti vedia, kde je sever. Ale moji študenti sú zo Slovenska preč. Ja vlastne tak učím deti preto, aby v 18 odišli zo Slovenska preč. Že je to hrozne depresívne. Je to hrozne depresívne. Je. A toto nejakým spôsobom musíme zastaviť. Je to hrozne depresívne a ono sa to dá zastaviť. Akože toto, čo vám ja hovorím, tieto riešenia, napríklad s tým štátnym fondom, že preplácajme deckám to štúdium na tých kvalitných školách vonku, využíme to, hej, že sme geopoliticky proste v takej polohe, že majú prakticky doviedne na skok, dá sa povedať, hej. Tak toto nie je riešenie akože z mojej hlavy. Toto je riešenie, ktoré zaviedla Malta. Hej, z Malty obrovským prúdom proste odchádzali mladí ľudia a oni to zaviedli a ukázalo sa, že to perfektne zafungovalo. To, čo som vám hovorila o tých huboch v Litve, to je zase akože riešenie, ktoré vymysleli oni a dnes sú už na to dáta, že to funguje. Takže my nemusíme vymýšľať to koleso. To koleso už za nás vymysleli a my už máme fakt dnes dáta, že to funguje, prečo to funguje. My to môžeme modifikovať, ale my máme plnú vládu akože plagiátorov, hej, ktorí niečo opajcli a nedokážu opajcnúť dobré riešenie to, z toho zahraničia, lebo áno, toto je najväčšia devíza toho, že sme v Európskej únii, okrem eurofondov samozrejme, že my si môžeme vymieňať tzv. Best practices, hej? Že my tam proste máme tie príklady hodné následovania, ktoré stoja za to vyskúšať. Dokonca akože v mnohých prípadoch oni sú schopní nám poskytnúť aj ľudí, hej, že aby nám dali sem to know-how, že proste my by sme mali oveľa viacej komunikovať s tými inými krajinami. Oni sú náchylné k tomu proste, aby pomáhali naštartovať tie veci akože v ďalšej členskej krajine Európskej únie. Viete, ja vidím, už za chvíľočku budeme končiť, ja vidím, že my nevieme komunikovať ani napriek Slovenskom. My niekedy nepočúvame, sme, už čo povie Bratislavčan, a priori to my v regióne nepočúvame. Keď niečo poviem ja Bratislavčanovi, no musím mu to veľmi opatrne povedať, aby ma začal počúvať, aby začal nad tým rozmýšľať, že či nemám pravdu. A aj vo vašej strane, v Jablku vidím veľa ľudí z regiónov, pri ktorých keď som počúval, no si poviem, wow, prečo toto nehovorí Šimečka, Truban, lídri jednotlivých politických strán, veľkých, silných, ktorých by som chcel a mali by sme ich voliť. Napríklad Daniel Kojnok, fantastický chlapec. Si myslím, že aj vás ovplyvnil, rovnako aj ostatní ľudia u vás v Jablku. Len teraz je otázka, taká úplne optimistická. Dajme tomu, že by sa podarilo, že by voľby dopadli dobre, že by vznikla pravicová vláda, že by ste sa dostali do parlamentu. Ja sa bojím, že zas by ste nemala silu to zmeniť, lebo nastala by koaličná rada. Ríšo by vás chytil, keď sa tam dostane spolu s vami, by vás chytil za pleca, aby povedal, Lucia, čo sme si, to sme si a poďme teraz proste dať dokopy Slovenska, poďme to urobiť poriadne a nevymyšľajme. Podľa mňa tie koaličné rady sú svojím spôsobom peklo demokracie na Slovensku, kde štyria ľudia buď sa dohodnú, alebo sa do krvi pohádajú a padne vláda. Už druhýkrát pravicová. No, ja si myslím, že problém tohoto tkvie v tom, že my málo počúvame odborníkov a málo čítame dáta. Toto je niečo, čo som sa naučila v Európskom parlamente, kde častokrát máme veľmi ťažké rokovania, extrémne ťažké rokovania, kedy proste sedíme oproti sebe s ľuďmi, s ktorými vôbec nezdielame akože názor na svet. Hej? Proste sú tam napríklad akože extrémna lavica, dá sa povedať, čo sú prakticky komunisti v skupine The Left, to znamená lavica. Ako veľmi málo nás spája v tom svetonázore. Lenže keď sa dajú na stôl dáta a čítame jedny a tie isté dáta
a od toho odvedené nejaké analýzy a štatistiky, tak to je zrazu ten moment, kedy... Že viete zahlasovať. Áno, že nás to spája a že sa začneme približovať proste k nejakému kompromisu. A tie kompromisy sú niekedy veľmi bolavé, lebo kompromis je vlastne to, že od toho stola každý odchádza trochu nešťastný. Hej? To je kompromis. A my na Slovensku nevieme robiť kompromisy. A my na Slovensku nevieme robiť politiky, ktoré sú odvodené od dát. Kompromis toto sa je... u nás berie ako slabosť. Áno, žiaľ Bohu. A ďalšia vec je, že ja keď som vstupovala do politiky, ja som bola presvedčená, že my potrebujeme ministerstvo pre sociálne vylúčené spoločenstva pre rómske osady, ktoré bude ako keby z Bratislavy proste tiež diktovať, hej, vytvárať národné projekty a tak ďalej. Dnes viem, že som sa hlboko mýlila. Ja som sa hlboko mýlila, pretože región od regiónu tie potreby sú iné a ja ich nedokážem pomenovať proste z tej Bratislavy. A ja som, akože, ja som sa narodila v centre Bratislavy, celý život som žila v centre Bratislavy. Hej. Ja som proste Bratislavčanka. A trvalo mi dlho, relatívne dlho, kedy som dospela k názoru, že ja som sa hlboko mýlila. Ale viete, že toto je ďalšia vec, ktorú nedokážu politici povedať, že mýlil som sa. Proste, áno, na základe dát, na základe toho, že som si pozrela, ako veci inde fungujú, dnes viem, že som sa mýlil, je mi to ľúto a dnes si myslím toto, veď to nie je slabosť povedať, že mýlil som sa, urobil som chybu, ľudia proste robia chybu, ale je obrovské prekliatie, keď to politici nie sú schopní povedať, pretože to berú ako prehru. A potom prehráva celá krajina. Výborné. Ja by som to uzavrel, lebo nechcem, aby ste meškali na diskusiu, ktorá vás v Michalovciach čaká. Čiže teraz to vypíname a utekáte na diskusiu. Držte mi palce, prosím vás, dobre, aby som nedopadla ako nad skáčerom. Dobre, OK.